ktorý pochádza skôr z backrooms, než z našej vlastnej reality. Zahŕňa širokú škálu bytostí, od priateľských obyvateľov s ľudskou inteligenciou, cez bezduché beštie, až po stvorenia, ktorých motivácie a schopnosti sú mimo nášho chápania. Každá entita má jedinečné správanie, biotopy a fyziologické potreby, katalogizované podľa určitého svedka v našej databáze. Ale ak máte pochybnosti, dobrým pravidlom pre interakciu s entitami je nechať ich tak. Kvôli vám, aj kvôli nim. V databáze môžu existovať konfliktné účty a dôvera vo svoje čreva je najlepší spôsob, ako prežiť. Mimo vesmíru môže byť entita opísaná ako čokoľvek živé, čo nie je osoba. Ako už bolo povedané vyššie, entity sú rovnako rôznorodé ako živé bytosti na Zemi, ak nie ešte viac. Neváhajte a buďte kreatívni. Entita číslo 2. Okná. Výskyt architektonický. Popis. Okná sú stvorenia v tvare okna. Okno má vo vnútri postavu, ktorá vždy ukazuje na cieľ. Ak si nie ste vedomí, že tam je, okamžite zaútočí. Okná sa vo všeobecnosti objavia na úrovni 1 až 2, aj keď hlavne na úrovni 1. Niektoré okná sú bezpečné, keď za nimi nie je žiadna tieňová postava. Niektoré môžu viesť k úrovni 1,5. Správanie. Okná začínajú tým, že ukazujú smerom cestovateľovi a šepkajú im, aby vstúpili do okna. Keď budete dostatočne blízko, entita vás chytí a vtiahne dovnútra, aj keď je uvidené okno zatvorené. Povráva sa, že na druhej strane je len prázdnota, aj keď je tam vidno zem. Biológia. Okná môžu mať mnoho rôznych tvarov a veľkostí, a to isté platí pre tieňové postavy za nimi. Tieňová postava vždy vyzerá ako ľudská a bude vám našepkávať, aby vás volákala do svojej pasce. Objav. V súčasnosti neexistuje žiadna skutočná prvá správa o oknách, ale skupina známa ako stratení ich označila ako ľudia za oknami. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. Vyhnite sa všetkým oknám za každú cenu. Nedoporučené. Neverte žiadnemu oknu na žiadnej úrovni, ak je za ním postava. Ak okno chce, aby ste ho nasledovali. Nerobte to.